Rus, Tomáš, ahoj. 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 Takže pozvali sme si ťa, aby sme si ukázali, ako bude fungovať mikrovlnka. Úplne nová generácia, vidím, že si aj napíkol, nakúpil si niečo. Takže ideme pekne na to. Čo si nám vlastne pripravil? Pripravil som, myslím, že čas obeda, tak by sme mohli skúsiť spraviť pizzu. Výborné. Takoľko nemáme stále čas, takže je mrazená, čiže môžeme rovno nejakým spôsobom položiť do rúry. Dobre. Pizza má približne 400 gramov váhy. Približne 400 gramov váhy. Takže jednoducho otvoríme pre prípravu pizze a použijeme špeciálny tanier, ktorý je súčasťou tejto mikrovlnej rúry. Ako sa volá tá mikrovlná rúra? Mikrovlná rúra sa volá Samsung model MC32, ale obsahuje takisto špeciálny tanier, ktorý zabezpečí to, že teplo, ktoré vlastne sa vytvára táto mikrovlnná rúra, dokáže vyžarovať späť do jedla, čím vie docieliť chrumkavosť, napríklad pri tej pici chrumkavosť toho cesta aj prepečenie prakticky v rámci celého toho jeho objemu. Takže vložíme ho na ten špeciálny tanier. Aby sme zabezpečili lepšie prúdenie potom vzduchu, tak sa používa špeciálny taký rošt, ktorý je rôznych rozmerov. Potom to záleží od toho daného používateľa, ktorý ju zvolí. My zvolíme ten nižší, kde ten je odporúčaný aj na tom návode na použitie. Čiže pizzu jednoducho položíme na ten tanier. Otvoríme, položíme čas, ten diel, pizzu približne do stredu. Tie dvierka sa otvárajú smerom dole? Áno, pri týchto väčších objemoch väčšinou to otváranie dvierok smerom dole, nakoľko ten objem je dostatočne veľký, aby nezavadzali tie väčšie dvierka, takže sa otvárajú smerom dole. Takže zavrieme, použijeme špeciálnu funkciu Hot Blast, ktorá zabezpečí to, že ten prúdeň vzduchu nie je smerom nejakým spôsobom zo strany, ale zabezpečuje táto funkcia Hot Blast to, že ten horúci vzduch sa nasáva a ohrieva špeciálnou špirálou, ktorá je na zadnej strane a tlačí sa ten horúci vzduch smerom z vrchu dole, nakoľko vieme, že ten horúci vzduch v rúrach sa sústredí z tej vrchnej časti a potom ten problém, keď sa ten vzduch prúdi, nie je ideálny. V tejto rúre to funkcia Hot Blast, vlastne to prúdenie vzduchu bude ideálne, čiže zapneme. Keď nevieme daný program, tak je to taká nápoveda v tej vrchnej časti, o čo sa jedná, my zvolíme funkciu H1, čo znamená mrazená pizza. Tých funkcií tam prakticky mnoho. Takisto manuál obsahuje presný popis týchto funkcií, čo znamenajú. Čiže ja som zvolil H1. Potvrdím, jedná sa o 400-450 gramov, čo je vlastne pizza našej tej špice, ktorá má 415, aspoň písa na papieri. Ja potvrdím a dáme jednoducho štart. Momentálne prebieha proces rozmrazovania, rúru nemusíme absolútne otvárať, čo je obrovská výhoda, nakoľko pri každom otvorení dochádza k vysušovaniu jedla a uvidíme to za tých 13, za tých 5, na tých 14 minút necelý, jak tá pizza vlastne bude vyzerať. Teraz budeme čakať 14 minút, kde vlastne sa pizza rozmrazí a potom sama spraví prakticky všetky veci za nás, čiže nemusíme tam už nič dodatočne nastavovať. Teraz napríklad prebieha také nejakým spôsobom rozmrazovanie, v tejto rúre môžeme rozmrazovať veľmi rýchle, nakoľko má aj ďalšiu funkciu power defrost, čiže keď niekto potrebuje niečo veľmi rýchlo rozmraziť, bez toho, aby sa to uvarilo, tak používa túto funkciu. Vyzerá pekne. Pokiaľ by som nevedal... Hore sa ona už rozžarila. Aha. Fakt to má postup, má to svoj význam, že vyslovne tam ide o to, že by sa tá rúra neotvárala. Ty keď otvoríš, to stratí tú klímu. No fajn, takže vyzerá, že máme dopečené. Ten tanier nie je príliš horúci, ale ja som si zobral vlastne takú handru. Vytlačíme to tiaľ preč. Ako vidno, že tá pizza nie je spečená. A ten polotovar celkom fajn. Čiže chrumkavá, vnútri je šťavnatá. Čiže ako vidno, čo to prerežem, tak ten vrch
to chrumkavý a tie kraje, alebo tento vnútro, sa povedať, že je upečené. Čiže keď to nejakým spôsobom sa nám to podarilo a môžeme to ešte ísť ochutnať. No, tak ideme na to. Výkajúce. Fajka, pekne meké. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobre. Na to, že je to z bydla, je to dobré. Čiže pekne je to vláčne, nejak sme zvyknutí väčšinou, keby sme si to pripravovali v bežnej veľkej rúre, tak je to suché, chrumkavé, z toho máme pomaly keksík. No dobre, takže činky. Hlavné problémy, ktoré by sa mohli stať, že to nastavím zlú teplotu, alebo že to budem otvárať? Je to kombinácia za nastavenej teploty, prípadne dĺžky, to je prípravy, a hlavne to otváranie, lebo veľa ľudí nevie, že pri tom otváraní tá rúra, v tej rúre sa stráca tá klíma, ktorá sa vlastne vytvorí aj tým jedlom. A hlavne pri tejto pici je problém tým, že sa to vysuší. No ako vidíš, tá pizza je prakticky... Ty si možno nepovedal, že to je robené v mikrovlnej rúre. No môžeš napísať, že to bolo v pravej talianskej peci. Dobre. Myslím, že veľa ľudí by to aj nezistilo. Jedine možno by tam chýbal trošku takéhoto dýmu. Dobre je to. Takže vynikajúce sa dajú v tom pripravovať aj hranolky. Je tá príprava bezolea. Čo je? Bezolea. Bezolea, čiže žiadne odkvákavanie, ďalšie oleja stačí. Zobrať tiež prípadne meniť taký nejaký polotovar, prípadne si vlastné hranolčeky nakrájať. Dadoruj zvoliť zase nejaký z tých programov, kde tá rúra si spraví vlastne prakticky celý ten ohrev a nastane rúry sama. Preto sa to ale volá smart rúra. Čiže dá sa povedať, že nemusím sa starať o ten program samotný, nemusím to otvárať a prakticky vyberám zase približne nejakých 12-13 minút, záleží od toho, koľko tých hranolek bude, čiže. Ja som už zjedol, dobre to bolo naozaj. Ja trošku ti pomal 6, že vychutnávam. To ja nemám, lebo ja potrebujem miestu, aby vychutnávam hneď písať a strihať a ja neviem, čo všetko možné robiť, ale musím povedať, že toto bolo dobré testovanie, lebo som si naozaj aj, čo sme si uvarili, to sme si aj zjedli. A bola naozaj dobrá, šťavnatá, takže fajn. Ten je rozdiel medzi špeciálnou rúrou, ktorá sa dá používať na varenie, prípadne nejakou bežnou, obyčajnou mikrovlnnou rúrou, čiže toto dá sa povedať, že už nie je bežná mikrovlnná rúra, je to vyslovené rúra na pečenie, varenie, zdravé varenie, možno pripravať vlastný jogurt doma bez ďalších dodatočných vecí, čiže... Budeš to teraz prezentovať niekde? Táto rúra... Tuším čaká, ešte by si mal niekto poriečať z novinárov, na tom záujem. OK. Dobre, a máš ešte niečo kúpené z toho Lidla? Máme tam hranolky. Tak ešte skúsime aj tie hranolky. Možno aj hranolky. Ak doješ, tak budem mať druhý pod hranolky. To som zvedavý na to, ako to bude bez toho oleja. Na to som fakt zvedavý. Treba sa určite pozrieť, buď manuál, alebo to už vieme. To si pravil tu, že hore je teda ten, áno, ten popis. To je vlastne popis, prakticky by sme ho možno aj nepotrebovali, ale keď vlastne stlačíme tú funkciu, ktorú tu budeme asi pripravovať, sme našli nazvané hranolky, ktorú tu budeme pripravovať, vlastne hot blast. Zvolíme číslo 5, že vlastne mrazené hranolky. Potvrdíme, kde sa nám vlastne ponúka dve možnosti, 200 až 250 gramov. V prípade 300 až 350, mám balenie 750, čiže keď to zbrojím na polovičku, tak prípadne môžeme dať tú druhú voľbu. Tak tých na polovicu dáme tak tých 350. Dáme tu 350, čiže vyberme tanier. Ešte niekde tu bol môž. Tu otvoríme, zapríklame polovičku. Spôsobom. Tadier dáme naspäť. Ten vysoký podstavec, ten sa kedy vlastne používa? Vysoký podstavec sa používa na iné jedlá. Ja som zatiaľ skúšal osobne ten nižší, tie vyššie. Napríklad niekto potrebuje nejaký iný pokrm, neviem, je tam rôzne pokrmy sú v tom manuáli. Dá sa použiť ten vyšší, pravdepodobne vtedy, keď niekto chce niečo viac prepiecť, tak je to bližšie tej vrchnej špirále, tak použiť ten vyšší. A možno aj pri niektorých prípravách tej pici možno použiť ten vyšší, kde chceme nejaké väčšie alebo hlbšie zapečenie, prípadne potom môžeme pridať v tej rúre samozrejme aj vlastný program, kde si vieme pridať ten výkon.
ale ako sme si všimli, tak tá príprava píce bola úplne perfektná, čiže zatiaľ s týmto väčším som, ten väčší som neskúšal osobne. No dobre, tak poďme na to. Čiže hranolky sú vnútri, nastavili sme 300 až 350 gramov, zavieram dvere a zase stláčam program. Pri tých 300-350 gramov je to zase 15 minút, kde prebehne opäť rozmrazovací proces a následne potom k tejto váhe sa nastaví presný výkon. Samozrejme tie špirály, ktoré sa nachádza v tej rúre, sú tam 3. Tak na základe nejako toho výskumu alebo testov sú špeciálne nastavené tak, aby ten pokrm výsledný efekt bol vynikajúci, čiže opäť budem vidieť za tých 15 minút, ak sa dobre najeme. Ale by dobre. Prešiel čas prípravy, takže ideme sa pozrieť, aby sme to dokázali spraviť vynikajúco. Ako vidno, tie hranolky farbu majú krásnu. Čiže odsypeme. Pekne po vratky. Tak. V mikrovlnke prebieha teraz taký tá ochladzovací režim, kde spôsobom sa vychladí. Samozrejme, ona má nejakú svoju teplotu, ale ten povrch je prakticky teplý, horúci, dá sa povedať, že treba, aby sa nejakým spôsobom vyventilovala. No a my sa môžeme prichystať na tú degustáciu hranoliek. Ako sme videli, nepoužili sme žiadny olej. Čiže nech sa páči, nám dobre. Ideme na to. Ideme na to. Ešte ukážem, že ako vyzerajú z blízka. Môžeme prípadne rezať. Čiže vidno, že aj už svoju prunkavosť. Nie sú tvrdé, čiže mi neodstrebuje tá hranolka. Čiže na pohľad vyzerajú vynikajúco. Čiže kečup a môžeme ísť na to. No fajn. Bez oleja z mikrolónu. Dobre veci robí ten Lidl. Tak si dajú sa spraviť aj bežné zemiaky, čiže doma si tie zemiaky umieme, nakrájame na hranolčeky približne takéto veľkosti. Dáme do rúry, zvolíme program bežné zemiaky, prípadne nejaký iný vlastný, prípadne tam môžeme pridať nejaké, možno nejaký možno aj neviem, syr a zapečeme to dokonky, čiže tie môžeme pripravať lasagne alebo čokoľvek, nejaké ďalšie, napríklad my sme skúšali takisto pripravovať tieto rúre, mikrovlnné rúre. Štrúdlu. Alebo vynikajúce. No dobré. A samozrejme to čistenie je úplne jednoduché, nakoľko každý povrch týto Samsung mikrovlnných rúr obsahuje špeciálny povrch, ktorý je keramický, ktorý dá sa vynikajúce čistiť, čiže tá posledná vec, čo väčšinou buď chlapov, ženy vyženú do tej kuchyne, že chodá som sa niečo pričiniť a chodí vyčistiť, tak to prakticky to mám bez robiť. Čo stojí takáto mikrovlnka? Táto smart mikrovlnná rúra stojí 360 eur. Je to tá najvyššia, čo momentálne ponúkame, má 32 litrov, voľne stojaca. Ale ako vidíte, sú tam tie plusy, ktoré nejakým spôsobom nám urýchľujú alebo nejakým spôsobom šetria čas, ktorý môžeme využiť nejakým spôsobom inak. Bežne je dostupná na Slovensku? Predáva sa už aj na Slovensku, samozrejme aj v Čechách. Dobre. Ako vidíš, sú vyslovne, ktorý som ti nepovedal, že sú robené mikrovlnné, tak by si možno ani nepovedal, že si. No normálne by to vyzeralo také, že to bude vysušé a také hnusné, na nejediteľné, to sú normálne hranolky. Normálne, a tie pečené zemiaky mali možno ešte lepšie, čiže predsa, keď si to človek chce pripraviť sám, tak to môže aj v tomto. No super. Ďakujem ti pekne. Ďakujem aj ja. Dobré testovanie, toto som si užil. Majte za pekne. Ahojte. Dovidenia.